Otec Rossetti, exorcista, upozorňuje, ako tak najčastejšie pozývame démonov do našich domovov. Dnes vám chceme porozprávať o jednom pozoruhodnom svedectve, ktoré sa dotýka duchovných záležitostí, na ktoré mnohí z nás možno denne ani len nepomyslia. Je to skúsenosť otca exorcistu kňaza Stefana Rossettiho a jeho tímu, ktorí za roky svojej služby prišli do kontaktu s tým, čo je neviditeľné, ale tak skutočné, s duchovným svetom, v ktorom sa zlo neustále snaží ovplyvniť naše životy. Otec Rossetti rozpráva, že v priebehu rokov jeho tím vykonával exorcizmy na rôznych miestach. Boli to domy, byty, fary, školy a dokonca aj cirkevné budovy. Medzi členmi jeho tímu bola stále prítomná aj osoba obdarená duchovnou citlivosťou. Niekto, kto dokázal vycítiť prítomnosť démonov, určiť ich presnú polohu a niekedy dokonca aj ich druh. Nebolo to otázkou odhadu alebo nejaké len intuície, ale skutočného duchovného daru, ktorý takto umožňoval vidieť realitu z úplne inej perspektívy. Keď tým vstúpil na miesto, ktoré potrebovalo očistu, takmer vždy sa ukázalo, že démoni sa sústreďujú v priestoroch, kde sa predtým odohrávali hriešne alebo okultné praktiky. Otec Rossetti hovorí, že sme napríklad našli démonov v priestoroch alebo príbytkoch, kde boli predtým verejné domy. Démonov sme našli aj v kancelárii človeka, ktorý praktizoval rejky. Posadnutá osoba mala na svojom pracovisku niekoľko démonov. Najhoršie na tom bol priestor, kde sa vykonávali okultné rituály a ničili sa náboženské sochy. Tento priestor bol úplne zamorený, píše otec Rossetti. Ale najprekvapujúcejším zistením, ktoré sa opakovalo takmer pri každom exorcizme, bola prítomnosť démonov na jednom konkrétnom mieste, a to bolo pred televízorom. Za každým, keď tým vstúpil do domu, bez ohľadu na to, ktorá duchovne citlivá osoba ich sprevádzala, bolo poukázané na to isté miesto. Hlavné kreslo alebo stoličku pred televízorom. Otec Rossetti priznáva, že niektorých obyvateľov týchto domov poznal aj osobne a nemal dôvod domnievať sa, že sledujú nejaké hriešné filmy alebo hriešný obsah. A predsa boli tam prítomní démoni. Tento opakujúci sa jav ho prinútil tak hlboko sa nad tým zamyslieť. Prečo sa démoni práve sústreďujú na týchto miestach? Čo spôsobuje, že práve priestor pred obrazovkou tak priťahuje zlo? Ale odpoveď, ktorú objavil, bola tak jednoduchá a zároveň veľmi desivá. To, čo dnes sledujeme na televíznych obrazovkách, čoraz viac otvára dvere pôsobeniu zlých duchov. Keď sa pozrieme na súčasnú televíziu, vidíme, že normy, ktoré boli ešte pred niekoľkými desaťročiami totálne nepriateľné, sa dnes považujú za úplne bežné a normálne. Obsah plný násilia, sexuálnej nemorálnosti, horory plné pentagramov a okultizmu, zosmiešňovanie, posvetna sú prítomné v programoch, filmoch a dokonca aj v reklamách, a to v bežných časoch. Možno si na to spoločnosť zvykla a nevidí na tom nič zlé, ale ako zdôraznil otec Rossetti, démoni to vidia inak. Pre nich je takýto obsah ako taká pozvánka. Samozrejme, samotné sledovanie takýchto programov z nikoho posadnutého neurobí. Ale prítomnosť takéhoto obsahu v našich domovoch im umožňuje
ovládať naše myšlienky a naše srdcia. Otvára to dvere, cez ktoré môžu zlí duchovia vstúpiť. A keď sú už prítomní, prinášajú so sebou chaos, konflikty a pokušenia. Zrazu sa v rodinách objavia nedorozumenia, hnev, neochota modliť sa, pocit duchovnej záťaže. To nie je náhoda, hovorí otec Rossetti. Démoni rozsievajú túto skazu všade, kde sú prítomní. Neustálá takáto prítomnosť démonov pred televíznymi príjimačmi by nás mala prinútiť k väčšej pozornosti a ostražitosti, čo vlastne sledujeme. V televízii je niekoľko dobrých programov, ale je aj veľa iných, ktoré také nie sú. Prečo sa namiesto toho, aby sme sledovaním takýchto ponižujúcich programov otvárali dvere démonom, sa radšej denne nemodliť rodinný rúženec v našich obývačkách? Týmto spôsobom pozývame do našich domovov úplne niečo iné. Pozývame Pannu Máriu a jej krásnych anielov, ktorí prinášajú pokoj, ochranu a lásku. Každý z nás, či už chceme alebo nie, je súčasťou tohto duchovného boja. Záleží na tom, čo robíme, čo sledujeme a čím sa krmíme. Čím krmíme svoju myseľ a svoje srdce. Nielen pre náš časný život, ale aj pre náš večný život. Otec Rossetti nám dáva večné ponaučenie. Všímajte si, čo vpúšťate do svojich domovov. Nie je to len otázka morálky alebo vkusu. Je to otázka našej duchovnej bezpečnosti a bezpečnosti našich blízkych. Nech nás toto svedectvo takto inšpiruje, aby sme nedovolili, aby sa v našich domovoch dialo zlo. Namiesto toho pozvime Boha, aby bol prítomný v každom kúte nášho životného priestoru. Modlitba, najmä modlitba ruženca, je týmto mocným nástrojom, ako pozvať Boha do nášho životného priestoru. Ako hovorí otec Rossetti, ak pozveme Pannu Máriu a jej anielov do našich domovov, pre démonov tam nezostane miesto. Pozvime Krista do svojich domovov, pretože tam, kde je prítomný Boh, tam je skutočný pokoj. Toto svedectvo nie je len nejakým príbehom o duchovnom boji. Je to predovšetkým pozvanie, aby sme sa na svoj život a svoje okolie pozreli z úplne inej perspektívy, z tej duchovnej, na ktorú v každodennom zhone tak často zabúdame. Každý z nás žije vo svete, ktorý nám neustále prináša obrazy, zvuky a emócie. A hoci sa mnohé z nich môžu zdať neškodné, majú skutočný vplyv na našu myseľ, na naše srdce a dokonca aj na naše vzťahy. Zo skúsenosti otca Rossettiho môžeme vyvodiť jednu dôležitú pravdu. To, čím živíme svoje srdce a svoju myseľ, má obrovský význam. Naše každodenné rozhodnutia, to, čo pozeráme, čo počúvame, na čom sa spolu podieľame. Môže to byť buď most k Bohu, alebo prekážka, ktorá nás od Neho oddeľuje. Každý film, každá scéna, každé slovo má svoju váhu. A hoci sa to môže zdať ako preháňanie, pravda je úplne jednoduchá. Zlo nevstupuje do našich životov nejakým veľkolepým spôsobom. Ono vchádza do nás potichu, nenápadne, zákerne, krok za krokom, cez malé rozhodnutia
nad ktorými mávneme rukou a povieme si, že to predsa nič nie je. Ale práve v tejto pravde spočíva veľká nádej. Keďže naše rozhodnutia majú takú moc, znamená to, že si môžeme vedome vybrať dobro a pozvať tak do svojho života Božiu prítomnosť. Otec Rossetti zdôraznil, že tam, kde je prítomný Boh, nie je miesto pre zlo. A tak má každý z nás túto neuveriteľnú príležitosť premeniť svoj životný priestor, či už je to domov, prácu, rodinu, na miesto, ktoré vyžaruje pokoj, radosť a Božiu prítomnosť. Predstavte si, ako môže vyzerať váš domov, keď sa vedome rozhodnete vniesť doň viac svetla. Keď sa jeho základom stane každodenná modlitba. Keď namiesto toho, aby ste priestor zaplnili obsahom, ktorý nás vzdialuje od Boha, naplníte ho prítomnosťou, jeho prítomnosťou. Môže to byť napríklad spoločná modlitba svätého Rúženca s blízkymi, krátka modlitba pred spaním, prejav vďačnosti za každý prežitý deň, čítanie Božieho slova spolu v rodine, používanie svetenej vody, kadidla v domácnosti. Práve takéto malé gestá, ktoré sa pravidelne opakujú, majú moc premeniť nielen naše okolie, ale aj naše srdcia. Keď sa vo vašej domácnosti pravidelne modlíte, zbadáte, ako sa mnohé veci začnú meniť. Tam, kde boli kedysi konflikty, sa objaví pokoj. Tam, kde bola frustrácia, sa začne objavovať trpezlivosť. Aj v ťažkých chvíľach budete cítiť, že nie ste sami. Že Boh bdie nad vami a vašou rodinou. A že Panna Mária vás obklopuje svojou materinskou ochranou. Každý úkon modlitby, každý ruženec, ktorý sa modlíte doma, to nie sú len slová. Je to štít. Štít, ktorý vás chráni pred tým, čo je zlé. Aj keď si to tak navonok neuvedomujete a nič nevidíte. Je to také pozvanie pre anielov, aby vstúpili do vášho života a do vášho priestoru. Premýšľajte prosím o tom, aké je to výnimočné. Namiesto toho, aby ste dovolili, aby vo vašom dome panovalo násilie, nemorálnosť alebo ľahostajnosť voči Bohu, môžete tak vedome pozvať Božie svetlo. Vaše rozhodnutia majú moc to premieňať. Nie ste bezmocní voči tomu, čo sa deje vo svete. Môžete byť svedkami toho, ako sa váš život, vaša rodina a váš domov zmenia k lepšiemu, keď dáte Boha na prvé miesto v tejto rodine. Toto svedectvo nech je pre nás všetkých inšpiráciou, ale aj takým prísľubom. Prísľubom, že ak sa rozhodneme otvoriť dvere svojho domu Bohu, on naozaj príde, vstúpi doň. A nie len, že príde a vstúpi, ale aj zostane a prinesie všetko to, čo potrebujeme. Pokoj, nádej, lásku a radosť. Svet nám môže ponúknuť tisíce navonok lákavých vecí, aby nás potešil, ale je to iba Boh, ktorý je jediným zdrojom skutočného šťastia. On je ten, kto lieči, obnovuje a vyplňa prázdnotu v srdci, ktorú nič iné nemôže poskytnúť. Začnime teda malými krokmi. Možno sa dnes namiesto ďalšieho filmu, alebo seriálu, alebo športového podujatia pomodlíte ruženec. Možno zajtra spolu otvoríte Sväté písmo a prečítate si jeden úryvok, ktorý tak naplní vašu myseľ Božou múdrosťou. Alebo možno len ďakujete Bohu za všetko, čo máte a prosíte ho,
aby vás viedol každý deň. Pretože pamätajte, že v tomto duchovnom boji nie sme sami. Boh je vždy s nami. Všetko, čo musíme urobiť, je dôverovať mu a nechať ho konať. A potom uvidíte, že váš život nadobudne úplne nový lesk. Vaše srdce sa naplní pokojom, ktorý vám svet nikdy nebude schopný dať. Toto je vaša príležitosť. Toto je vaše pozvanie. Využite ju a uvidíte, ako Boh naozaj koná. Tam, kde je prítomný On a jeho najsvätejšia matka, tam vždy zvíťazí svetlo. Amen.